Ďalšími udalosťami. Kauza 60-eurových faktúr za registráciu na rôznych internetových portáloch opäť ožíva. Do redakcie sa nám ozval divák, ktorý žiadnu registráciu nevyplnil, no aj napriek tomu dostal faktúru a neskorú pomienku. Jedným z nich je aj Štefan Molnár z Bratislavy. Na žiadnej zo stránok firmy Procontent sa nikdy neregistroval. Ja som tu vôbec nevedel, že taký portál vôbec existuje. Štefan Molnár vyplnil len IQ-test na inom portáli. Okrem telefónneho čísla a e-mailovej adresy však nič iné neposkytol. Preto zostal prekvapený, keď sa v jeho poštovej schránke objavila faktúra od spoločnosti Procontent, na ktorej bola jeho presná adresa. Vtedy som sa zlakol, že však vyhrážajú sa s treťou osobou, tak som to celé napísal na okresnú prokuratúru. Ľudia, ktorí sa cítia byť poškodení, podali hromadné trestné oznámenie a prípadom sa zaoberá už aj polícia. Vyšetrovateľ začal trestné stíhanie pre podvod. Spoločnosť preverovala aj Rada pre reklamu. Mohlo dôjsť tomu, že spotrebiteľ mohol byť zavedený tým, že nepochopil správne ten dôvod tej registrácie na danú stránku. Momentálne je v hromadnom trestnom oznámení pridaných približne 2700 ľudí. Ľudia, ktorí sa registrovali a dostali 60-eurové faktúry, chcú celú kauzu čo najskôr vyriešiť. My sme predložili spoločnosti Procontent a jeho právnemu zástupcovi návrh na uzavretie mimosúdnej dohody. Do 28. februára tohto roku sa má môj mandant vyjadriť, či tento návrh príjme. Ak spoločnosť príjme dohodu o mimosúdnom urovnaní, tak tí, ktorých zaplatili, dostanú peniaze späť a tí, ktorí nezaplatili, tak sa zmluvný vzťah skončí. Ak firma mimosúdnu dohodu nepríjme, celá kauza pôjde s najväčšou pravdepodobnosťou na súd. Jaroslav Kravka a Peter Hajnala, televízia Markíza.